Dubaj hlási silné explózie a nebo nad mestom je v plameňoch. Izrael v úzkej kooperácii so Spojenými štátmi spustil masívnu vojenskú operáciu proti kľúčovým iránskym cieľom. Prezident Donald Trump oficiálne potvrdil priamu účasť amerických síl na úderoch. Teherán je pod palbou a z centra mesta stúpajú stĺpy čierneho dymu. Iránska odveta však prišla okamžite a zasiahla nielen Izrael, ale aj svetové obchodné centrum, Dubaj. Svedkovia hlásia sériu silných výbuchov priamo nad mestom. Aktuálne nie je jasné, či išlo o priame zásahy raketami a dronmi, alebo o dôsledok práce systémov protivzdušnej obrany, ktoré likvidovali ciele nad mestom. Najrušnejšie letisko sveta DXB úplne zastavilo prevádzku a nebo nad Emirátmi je uzavreté. Úrady varujú. Na letiská sa vôbec nevydávajte. V susednom Abu Zabi sú už hlásené prvé obete a situácia sa mení každú minútu. Konflikt naberá svetové rozmery a rakety dopadajú na územia ďalších 7 krajín. Sledujte nás pre okamžité aktualizácie. Situácia je kritická. Viac sa dozvieš na plenum.sk. Tak klikni.